pokračovať tam, kde sme nedávno prestali. Ak si dobre spomínate, naposledy som hovoril o Zachejovi a ukončil som 10. veršom a tým začnem čítať po 27. verš. Evanjelium Lukáša 19:10. Lebo syn človeka prišiel hľadať a spasiť to, čo bolo zahynulo. A keď ho počúvali, pokračoval a povedal podobenstvo, pretože už bol blízko Jeruzaléma a že sa oni domnievali, že sa na skutku zjaví Božie kráľovstvo. A tak povedal, akýsi znamenitého rodu človek odcestoval do ďalekej krajiny, aby prevzal kráľovstvo a zase sa navrátil. A pred svojim odchodom zavolal svojich 10 sluhov, dal im 10 hrivien a povedal im, kupčite, kým neprídem. Ale jeho občania ho nenávideli a poslali za ním posolstvo s odkazom, nechceme, aby tento kráľoval nad nami. A stalo sa, keď prijal kráľovstvo a navrátil sa, že rozkázal, aby zavolali sluhov, ktorým dal tie peniaze, aby zvedel, čo ktorý získal. A prišiel prvý a povedal, pane, tvoja hrivna získala 10 hrivien. A on mu povedal, dobre, dobrý sluha, že si bol mále verný, maj moc nad 10 miestami. Potom prišiel druhý a povedal, pane, tvoja hrivna zarobila 5 hrivien. A pán povedal i tomu, aj ty buď nad 5 mestami. A iný prišiel a povedal, pane, tuhľa tvoja hrivna, ktorú som mal odloženú v ručníčku, lebo som sa ťa bál, pretože si prísny človek a berieš, čo si nepoložil, a žneš, čo si nesiel. A pán mu povedal, z tvojich úst ťa súdim, zlý sluha. Vedel si, že som ja prísny človek, že beriem, čo som nepoložil, a žnem, čo som nesiel. A tak prečo si nedal mojich peňazí na stôl bankára a ja príduc bol by som ich vzal s úrokmi? A tým, ktorí tam stáli, povedal, vezmite od neho hrivnu a dajte tomu, ktorý má 10 hrivien. A oni mu povedali, pane, má 10 hrivien. Lebo hovorím vám, že každému, kto má, bude dané, ale od toho, čo nemá, bude vzaté i to, čo má. Ale tých mojich nepriateľov, ktorí nechceli, aby som kráľoval nad nimi, dovedte sem a pobite ich predo mnou. Toľko z textu. Ako si spomínate, opakovali sme už niekoľkokrát, že sme vlastne na ceste. Na ceste som a nevrátim sa späť, spievajú Matuzalemci. A to bola pravda aj o tejto ceste pána Ježiša. Na ceste z Jericha do Jeruzalema. Na tejto ceste stúpania do svätého mesta sa udialo veľa zaujímavých, zvláštnych vecí. Je to posledná cesta pána Ježiša, nikdy viac sa po tejto ceste nevráti. A na tejto ceste mal niekoľko zvláštnych stretnutí, ktoré sú opísané. A my sme sa venovali doteraz trom z nich. Poprvé to stretnutie s bohatým mladým mužom, ktorý túžil poznať, ako môže trvalo zdediť večný život. Po druhé stretli sme sa s Bartimejom, slepcom, ktorý, keď počul, že prichádza tento divotvorca, tak silným hlasom volal o zľutovanie, o zmilovanie. Pán Ježiš ho vypočul a on na skutku prezrel.
A potom do tretice sme hovorili o Zachejovi, nad colnom alebo šéfom colnice, mýtnice, ktorý tiež zrejme už bol dávno predtým počul o pánovi Ježišovi a tieto správy o Ježišovi zaujali jeho pozornosť. A keď sa mu teraz naskytla možnosť vidieť tohto muža, tak ju využil. Aj keď mal v tom hľadaní prekážky, snažil sa, aby videl, kto Ježiš je. A povedali sme si, že mu nešlo prednostne len o to, aby videl jeho fyzionómiu, jeho postavu, jeho vonkajší vzhľad, ale zrejme išlo o niečo hlbšie, keďže pán Ježiš videl túto jeho túžbu. A tak sa zastavil pod stromom, pozval ho do jeho domu a nakoniec Zachej sa kaja a pán Ježiš dáva najavo, že aj tento muž je mužom viery. Uveril v neho, že je on Boží syn, že je on Mesiáš. A Lukáš uzavrel tento príbeh tým krásnym veršom a dali sme si ho ako kľúčový a môže zostať aj dnes, lebo syn človeka prišiel hľadať a spasiť či zachrániť to, čo bolo zahynulo alebo čo sa stratilo. A ako si som nechcel zastať pri tom príbehu, tak reku, dokončím túto cestu do Jeruzalema a nech vidíme, čo sa ešte udialo tesne pred praktickým vstupom do Jeruzalema, ako to aj Lukáš zapísal, bol blízko Jeruzalema. Znovu zopakujem ten verš, hádam už viete aj z pamäti, Lukáš 9, 51, obrátil svoju tvár k Jeruzalému. Pán Ježiš mal svoj pohľad zameraný na ten cieľ, kvôli ktorému prišiel. A my vieme, že práve v Jeruzaleme, tam, kde kedysi Abraham mal obetovať Izáka, tam sa mala udiať skutočnosť, nielen predobraz, obraz na vzkriesenie, ale skutočnosť tak na smrť, ako aj na vzkriesenie. A pán Ježiš už veľmi veľa času strávil s ľudom a učeníkmi, veľa im toho hovoril v podobenstvách, a tu je jedno z posledných, nie posledné, ale jedno z posledných. A tak som si položil otázku, vôbec chápali títo ľudia, čo im pán Ježiš hovoril? Keď im hovorí o spasení, o záchrane, chápali oni týmto posolstvám? V predchádzajúcej kapitole im hovorí, že ideme hore do Jeruzalema a naplní sa synovi človeka všetko, čo je napísané skrze prorokov. Vydajú ho pohanom, naposmievajú sa mu, zhanobia, opľujú, zbičujú, ale tretieho dňa vstane z mŕtvych. Ale oni nerozumeli ničoho. A toto už tretíkrát im to hovorí takto priamo. Nerozumeli ničomu. A Lukáš niekde tam na konci 24. dáva aj vysvetlenie, že proste ich myseľ bola zatemnená, zahmlená. A zdá sa, kým Duch Svätý nevstúpil na nich, alebo do nich, a nedal im to práve osvietenie, nepochopili. Tak sa niekedy obávam, že aj my veľa vecí nechápeme, nerozumieme. Alebo možno, že im nevenujeme dostatočnú pozornosť, aby sme ich pochopili, aby sme ich vnímali, aby oni proste našli miesto v našich srdciach. Pánovi Ježišovi išlo o záchranu ľudských duší. Mám tu niekoľko veršov, ktoré sú zapísané tak u Jána, ako aj u Lukáša, len ich spomeniem, prečo vlastne Ježiš Kristus musel
trpieť. Ján 3.13. Neposlal Boh syna na svet, aby súdil, ale aby bol svet spasený. To bol zámer Kristovho príchodu. Neprišiel som na to, aby som súdil svet, ale aby som spasil, hovorí Pán Ježiš v 12. kapitole Evanjelia podľa Jána. A tu v tej 9. kapitole u Lukáša, po tom, čo obrátil svoju tvár smerom k Jeruzalému, vysvetľuje v 56. verši. Lebo syn človeka neprišiel zahubiť ľudské duše, ale spasiť. O akú záchranu, o aké spasenie ide prednostne Bohu a synovi človeka? O záchranu ľudských duší. Viete, keď žijeme aj teraz v týchto pohnutých časoch a hrozí vojna, dokonca atomová vojna, nevieme, čo bude. Pán Ježiš nechce zachrániť tento svet, veď svet je odsúdený. Ale chce zachrániť ľudské duše. A my ako veriaci ľudia sme pozvaní k tomu, aby sme ľuďom zvestovali túto pravdu. Ale musíme ju rozumieť, musíme ju chápať, musí byť súčasťou nášho myslenia a nášho konania. V akom smere išli myšlienky tak učeníkov, ako aj tohto ľudu? O tom je toto podobenstvo. Keď počúvali, Lukáš nedefinuje kto, ale učeníci a národ alebo zástup. Pokračoval a povedal im toto podobenstvo, lebo boli blízko Jeruzalema a oni, že sa domnievali, že na skutku sa zjaví Božie kráľovstvo. V akom smere boli zamerané ich mysle? Viete, blížila sa Pascha. O niekoľko dní si budú spomínať na to vyslobodenie z Egypta. A musíme priznať, že v ich srdciach stále bola tá túžba byť slobodný, mať svoje kráľovstvo. Už dávno, prvako si zvolili prvého kráľa, hovoria Samuelovi, chceme mať kráľa ako isté, ako všetky iné národy. Chceme mať kráľa, chceme mať kráľovstvo. Lebo to ako si manifestuje, ukazuje, čo sú to za národ. Hoci ich kráľom bol Hospodin, Boh. On spravoval tým malým, ale silným a zvláštnym národom. A toto prechovávali stále vo svojom srdci a teraz odrazu ide pred nimi muž, ktorý sa dokázal mnohými znameniami, skutkami, divmi, slovami znamenitými. To je on. On splní naše očakávania. On splní naše túžby. Ale on prišiel spasiť ľudské duše. Nie nejakou revolúciou, nejakou zburou, ale smrťou. Vlastnou smrťou na Golgotskom kríži. Vrátim sa trošku späť. Keď sme hovorili o tom bohatom mužovi, ktorý túžil vedieť, ako získať večný život, ako obdržať večný život, tak tam v ďalšej časti sme krátko spomenuli aj Zebedeových bratov alebo synov Jána a Jakoba. Spomínate si, čo sa tu odohralo? To bolo tesne niekoľko dní predtýmto. Podľa iných evanjelií matka prišla a spolu so svojimi synmi agitovali u Pána Ježiša. Pán Ježišu, spĺň nám túžbu. Akú? No, aby moji synovia boli prví ministri, jeden z pravej, druhý z ľavej strany. Vidíme ľudské myslenie. Postavenie, moc. To je myslenie hriešného človeka. A aj po vzkriesení
Prv ako Pán Ježiš odišiel, vieme, že 40 dní sa ukazoval a učil ich o Božom kráľovstve. A na čo oni stále myslia? Pane, kedy? Kedy to založíš kráľovstvo? My by sme už chceli byť tými ministrami v tvojom kráľovstve. A oni hovorí, nie na vás, aby ste spytovali časy, ale na vás je niečo iné. Keď príde Duch Svätý na vás, zmocní vás sila zhora, budete moji svedkovia v Jeruzaleme, v Judsku, v Samárii, až do všetkých končín zeme. A tu sa akoby odhaľuje tá Pánova snaha vysvetliť tak učeníkom, ako aj ostatným poslucháčom, v čom vlastne spočíva tajomstvo skutočného duchovného a večného kráľovstva. Pán poznal ich myšlienky, oni sa domnievali, ale on čítal ich myšlienky. Ako poznal myšlienku Zachea, ktorý vyliezol na Morušu, aby ho videl, kto je, tak rovnako videl myšlienky týchto ľudí. A tak ich chcel im nejak pomôcť vysvetliť, čo vlastne kráľovstvo Božie je. Hovorím jeden, uvádza jeden akoby príklad, čo vlastne, alebo hovorím to podobenstvo o kráľovstve a o tomto kráľovi. Ja som si vyťahol brata Williama McDonalda len jednu vetu, alebo dve vety, pretože toto podobenstvo je podložené skutočným prípadom, ktorý sa odohral po smrti Herodesa Veľkého. Podobenstvo veľmožovi malo skutočnú paralelu v histórii Archela. Herodes si vybral za svojho nástupcu, teda jeho, no ľud ho odmietol. Odišiel do Ríma, aby potvrdil svoje vymenovanie, potom sa vrátil, odmenil svojich sluhov a zničil svojich nepriateľov. To je historický fakt, ktorý akoby sa stal takou podlohou pre toto podobenstvo Pána Ježiša. Židia to poznali. A tak na tomto skutočnom prípade Pán Ježiš hovorí o tom, čo vlastne to kráľovstvo je. Podobenstvo je vždy taký pozemský príbeh s nebeským významom. A veľmi často Pán Ježiš používal podobenstva ako prostriedok na znázornenie veľkých, hlbokých Božích pravd. Nedávno sme hovorili o rozsievačovi a o semene. Jednoduché podobenstvo, ale má hlbokú pravdu o počúvaní a prijímaní Božieho slova. Tak čítali sme tento text. Nebudem sa venovať každému veršu, potrebovali by sme oveľa viacej času, ale tak, ako som ho ja nejak prežíval, zobral som si papier a napísal som si niektoré body. Tak ma zaujímalo na prvom mieste, čo sú to za osoby, ktoré vystupujú v tomto podobenstve. Poprvé je to človek znamenitého vznešeného rodu šľachtic, ktorý odchádza prevziať kráľovstvo a vrátiť sa. Ako som čítal, podľa rímskeho zákona, rímskeho spôsobu. Muž, ktorý mal nárok prijať kráľovstvo a mal byť, to kráľovstvo malo byť potvrdené. Potom sme sa stretli s 10 sluhami. Pozrel som si výraz sluha, je tam skutočne ten výraz dulos, čo znamená otrok. To neboli nejakí vysoko postavení správcovia, píše služobníci alebo sluhovia, ktorí rovnako každý dostal jednu hrivnu. Tá hrivna mala hodnosť 100 denárov a jeden denár bola denná mzda. Takže môžeme si asi porovnať, koľko to bolo. Táto hrivna, alebo po grécky mína,
sa nerovná tomu talentu alebo talentom, o ktorých Pán Ježiš hovorí v 18. kapitole Evanjelia podľa Matúša, ktoré má obrovskú hodnotu. Pripomienka je, že to bolo pol kila striebra, na rozdiel od tých talentov, ktorý tiež sa nazýva hrivna, kde má 30 kg striebra. To len tak na margo, aby sme zhruba vedeli, o čo ide. No a potom boli tu nejakí občania toho teritória, kde tento muž mal byť kráľom, ktorí ale sú opísaní ako nepriatelia, ktorí nenávidia tohto muža, svojho budúceho kráľa. Hádam už sami vidíme, kam Pán Ježiš mieril, ktorý im v tomto podobenstve chce vlastne ukázať, čo a aké je Božie kráľovstvo. Pokúsme sa dať krátko výklad tohto podobenstva. Už sme niekoľkokrát, Mirko a ja, hovorili o podobenstvách a povedali sme, že podobenstvo vždy má len jeden výklad. Chápete tomu? Jeden výklad. Nemôžeme ho vykladať rôznymi spôsobmi, ale môže mať viaceré tzv. Aplikácie alebo uplatnenia. Podobenstvo nemusíme a nemáme do všetkých detailov vysvetľovať, lebo sa normálne hneď a rýchlo zapletieme. Vždy musíme hľadať podstatu podobenstva. Prečo Pán Ježiš toto podobenstvo hovorí? Čo im chce povedať o kráľovstve? Pán Ježiš je vlastne syn človeka, ktorý bol na zemi, ktorý ešte tu je, ktorý zomrie, ktorý vstane z mŕtvych, ale potom odíde na určitú alebo na neurčitú dobu do neba. Nebude tu. A teraz hovorí práve Izraelcom, ktorí túžili mať kráľovstvo na zemi. Hovorí, čo majú robiť, aký majú byť, o čo sa musia snažiť. Tí nepriatelia, ktorí sú opísaní v dvoch veršoch, ho nenávideli. Pán Ježiš o sebe tiež hovorí, že nenávideli ho. Bez dôvodu, bez príčiny, cituje 69. žalm. Viete, ako o pár dní kričali, ukrižuj ho, ukrižuj ho. Nechceme tohto, aby kráľoval nad nami. Máme cisára, nechceme iného kráľa. Indirektne im Pán Ježiš ukazuje na to vlastne, akí sú oni ľudia, že potrebujú spasenie svojich duší, vykúpenie svojich duší. Nenávideli ho bez príčiny, ako som citoval. Ľud, ktorý odmietol Pána, k svojim prišiel, svojí vlastní ho neprijali. A to sa môže vzťahovať samozrejme aj na každého človeka, ktorý popiera osobu Ježiša Krista, jeho božstvo. Ten je nazvaný nepriateľom Božím. A my vieme, že keď príde kráľ, že sa vyúčtuje so všetkými nepriateľmi. V 19. kapitole knihy Zjavenia máme opísané prakticky to vyúčtovanie, kde Pán Ježiš na bielom koni prichádza. Hovorí, videl som nebo otvorené a hľa, zjavil sa bielý kôň. A ten, ktorý sedel na ňom, volal verný a pravdivý. Volal sa verný a pravdivý. A v spravodlivosti súdi a bojuje. A jeho oči boli ako plameň ohňa a na jeho hlave mnoho diadémov a mal napísané meno, ktoré nikto nevie, iba on sám. A bol oblečený v rúchu pokropenom krvou a jeho meno sa zovie, alebo je, Slovo Božie. A vojská, ktoré sú na nebi, išli za ním na bielých koňoch, odiatý kmentom, bielým a čistým. A z jeho úst vychádzal ostrý meč, aby ním bil národy. A on ich bude pásť železným prútom a bude šliapať list vína
prchlivosti a hnevu všemohúceho. Keď príde, král odmení verných a pomstí tých, ktorí ho nenávideli, ktorí ho odmietli, ktorí boli vlastne jeho nepriatelia. V tomto podobenstve sluhovia sú pravdepodobne verný zostatok Izraela, ktorý sa prakticky dokáže najmä v tzv. Veľkom súžení, kde budú hlásať Kristov príchod, Mesiášov príchod a kde budú dokonca za to aj prenasledovaní. V tom období veľkého súženia budú ľudia, ktorí budú zvestovať prichádzajúceho Mesiáša, prichádzajúce kráľovstvo. Zdôrazním, že tento výklad, ako výklad, zapamätajme si, ako výklad, sa nevzťahuje na cirkev. Lebo my veríme a sme presvedčení, že vlastne cirkev bude vychvátená pred tzv. Veľkým súžením. To neznamená, že veriaci ľudia nebudú preverovaní, hodnotení na súdnej stolici Kristovej, o čo je trošku neskôršie viacej. Ale toto preverovanie, hodnotenie sa vzťahuje, ako som povedal, na verný zostatok Izraela. To, čo každý sluha aj tu v spomenutom podobenstve prijal rovnakú sumu peňazí, tak je tu povedané, mal nakladať s tými peňazmi alebo s tým depozitom a získať. Lebo tento pán, keď odchádzal, zveril im svoj majetok alebo svoje peniaze, aby získali. Čo by sme definovali peniaze? Ani jeden komentátor sa nejak nepúšťa do toho, aby definoval, čo to znamená. Je to len obraz a je to podobenstvo. Ale mnohí sa zhodujú, že vlastne tu ide o tom, že im Boh zveril všetkým rovnako to svedectvo o Kristovi, ktoré budú mať aj v tom období veľkého súženia hlásať. Aký bol výsledok? Videli sme. Všetci dostali rovnako, všetci desiati. Pán Ježiš spomenul len troch, ktorí kupčili. Jeden získal 10, druhý získal 5. A ten tretí nezískal nič. Tí prví boli nazvaní ako dobrí, usilovní, verní služobníci, prví dvaja, a ten tretí, ako sme čítali, zlý a rovnako neverný. Zaujímavá je výhovorka toho tretieho sluhu, bál som sa. Bál sa, alebo mal strach? Bol nezodpovedný, bol neverný, a preto mu bolo vzaté aj to, čo mal, a dané tomu, čo mal 10 z tých hrivien alebo mín. To, čo sa zhodujú komentátori, že v tomto prípade ide o to, že tento tretí služobník nebol odmenený, ale zostal prakticky nahý. Aj to, čo mu bolo dané, aj to bolo od neho odňaté a dané tomu, ktorý mal najviac. Ja som si nejak to spojil aj s tým výrokom z listu Korinťanom, kde hovorí o tom, že tí, čo budovali seno, slamu a drevo na Božej skúše, všetko zhorí, ale vraj budú zachránení ako cez oheň. Spasený môže byť, bude, ale ako cez oheň a prázdnych rúk sa predstaví pred svojho pána. Takže zhruba asi výklad by bol taký, určite by to chcel ešte viacej času, aby sme sa tomu venovali. Ale ja sa vrátim viac tomu uplatneniu. Ako môžeme my uplatniť tieto slova, tieto princípy na náš život ako veriacich ľudí? My žijeme v dobe milosti, sme súčasťou cirkvi, súčasťou Božieho novozmluvného ľudu a každý z nás prijal dar, prijal dary. Rozmýšľal som napríklad, aké dary.
Biblia veľmi jasne hovorí, že sme získali dar večného života. Daný nám je ako dar. To sme dostali. To sme si nezaslúžili. Ďalej hovorí, že sme dostali dar Svätého Ducha. To nám Pán Boh dal. A súvisie so Svätým Duchom sa spájajú aj duchovné dary, ktoré sme prijali. Každý z nás prijal minimálne jeden duchovný dar. To nám je dané. Potom Peter píše, že sú nám darované preveľké zasľúbenia. Rovnako zasľúbenia platia pre nás, pre všetkých. Pre každého veriaceho človeka. Ale to, čo brat Samko trochu zdôrazňoval dnes ráno po pamiatke, hovorí, že sme prijali nielen dar, ale aj službu, s ktorou ide povinnosť a zodpovednosť. A myslím, že v tom podobenstve tam je práve dôraz daný na tú službu a správne nakladanie s darmi, ktoré sme prijali. Veľmi často citujem ten verš z knihy Skutkov, kde Pavel hovorí starším zboru z Efezu, kde ho prečítam ten verš, aby som ho správne a interpretoval. Skutky 20:24. Ale ja na to, na všetko nič nedbám, ani mi život nie je taký drahý, ako aby som s radosťou dokonal svoj beh a službu, ktorú som prijal od Pána Ježiša, to jest, aby som pevne svedčil evanjelium milosti Božej. A zase biblickí komentátori sa zhodujú, že to, čo všetci sme rovnako prijali, okrem týchto uvedených darov, je, že sme prijali to poverenie, alebo mandát, ak chcete, šíriť evanjelium. To evanjelium je ten poklad v hlinených nádobách. My sme hlinené nádoby, ten poklad je v nás. To je, tak, by som tak povedal, depozit, ktorý nám Pán Boh vložil, s ktorým máme nakladať. A stali sme sa, alebo sme poslancami, alebo veľvyslancami nášho Pána, ktorí majú ľuďom hlásať evanjelium a vyzývať ich, aby sa zmierili s Bohom. V 2. liste Korintianom máme v 5. kapitole to zapísané. Prosíme na mieste Kristovom. Alebo sme Kristovými poslancami, ktorí vám prinášame to posolstvo. Zmierte sa s Bohom. Lebo bez tohto zmierenia prichádza večná záhuba. No a každý veriaci človek je zodpovedný pred svojim Pánom, Kráľom, Ježišom Kristom, aby s týmto depozitom správne nakladal. To, že jeden získal 10, druhý 5, to môže byť rozdiel v tom, že možnosti, príležitosti sú rozličné, schopnosti naše sú rozličné a ten výsledok nemusí priamo závisieť od nás, ale tá vernosť je na nás. Aby sme kdekoľvek sa pohybujeme, kdekoľvek máme možnosť, aby sme hovorili o našom Pánovi a o spasení, ktoré on pripravil na Golgotskom kríži. Taký to bol Pavlov pochop. Takto chápal tú službu, to poslanie. Veľké poverenie, ako tomu zvykneme hovoriť, čo Pán Ježiš zanechal svojim učeníkom. Choďte do celého sveta, zvestujte evanjelium. Budete moji svedkovia, ako som už citoval, v Jeruzaleme, v Judsku, v Samárii, až po všetky končiny zeme. Pavel si vzal túto službu ako, by som povedal, ten rozhodujúci faktor pre svoj život. Zvestovať evanjelium Božej milosti. Žijeme v dobe milosti, Boh dnes pozýva ľudí na pokánie, Pán Ježiš Kristus, ktorý prišiel, aby hľadal a spasil, on svoje dielo dokonal. A teraz zase skrze nás
to posolstvo o spáse hlása, šírie, či tu zhromažení, či doma, alebo v našich osobných stretnutiach s ľuďmi. A teraz je na nás, ako sa zachováme, keď máme možnosť, keď máme ponuku, keď nás Duch Boží núka, aby sme niekomu posvedčili. Ako naložíme s tým darom? Ako naložíme s tým depozitom, ktorý je v nás? Veľmi je dôležité, lebo tam som povedal, že teda nebudeme tak posudzovaní ako tí ľudia, ale že sa všetci musíme postaviť pred súdnu stolicu Kristovu, ktorá sa udeje po vychvátení alebo uchvátení cirkve v nebesiach. Biblia nás jasne učí, a spomenul som si na niektoré citáty, uvediem ich. 2. Korintianom 5.10, ktoré som už citoval. Všetci sa totiž musíme ukázať pred Kristovým súdnym stolcom, novší preklad, aby si každý odniesol odplatu podľa toho, čo vykonal, kým bol v tele, či dobré, alebo zlé. Tu je slovo všetci, tu je slovo musíme postaviť sa. A vôbec máme niekoľko súhrn veršov, ktoré nám hovoria o tom, že sa musíme postaviť na súdnu stolicu Kristovu. Napríklad Rimanom 14.10. A ty prečo odsudzuješ svojho brata? Alebo ty prečo opovrhuješ svojim bratom? Všetci sa totiž postavíme pred Boží súdny stolec, lebo je napísané, akože žijem, hovorí Pán, predo mnou sa zohne každé koleno, každý jazyk bude vyznávať Boha. A tak teda každý z nás vydá Bohu počet za seba. Každý z nás. To nebude nejak súhrne všetci spolu. Akým spôsobom, to si asi ani predstaviť, ani vysvetliť nevieme, ale Božie slovo hovorí, že každý z nás vydáme počet. No a buď za to, čo sme dobre robili, alebo to, čo sme zlé robili. Pavel píše o vencoch alebo korunách, ktoré čakajú víťazov. Podobne aký nezjavenia. A práve keď hovorí o vernosti a dôslednosti, tak hovorí, že pripraveným je veniec spravodlivosti. No nie len mne, ale každému, kto miluje Pánov príchod. Milovať Pánov príchod znamená byť verný až do konca, plniť tú svoju službu a byť pripravený postaviť sa pred Neho ako sudcu, ktorý bude posudzovať našu vernosť, našu zodpovednosť, naše vzťahy, aj naše pohnútky. V 1. liste Korinťanom, 4. kapitole si čítame, že aby sme nesúdili predčasom, lebo príde čas, keď aj Pán odhalí každú pohnútku nášho srdca. A tak je to moja zodpovednosť, aby som, pokiaľ čakám na príchod Pána, alebo môj odchod k nemu, lebo aj to sa môže stáť skôr, ako príde Pán, že my odídeme k nemu, pretože on odišiel a zasľúbil, že príde pre svojich. Obdaril nás svojimi darmi, aby sme s nimi nakladali a získali duše pre Božie kráľovstvo. Zveril nám evanjelium, to radosné posolstvo, a mojou zodpovednosťou je, aby som to posolstvo šíril ďalej. Teda od nás očakáva vernosť, dôslednosť, poslušnosť. Kým čakáme na jeho príchod? V tom podobenstve boli tie isté myšlienky, ktoré sa v podstate vzťahovali na židovský ľud, ale ako uplatnenie vidíme veľa poučenia pre nás samých, ktorí patríme do cirkvi, do oblasti Božej milosti, a na nás je, ako si to zoberieme k srdcu, lebo každý z nás sa musíme postaviť pred nášho Pána. Ukončím Jánovým výrokom, ktorý v 1. liste, 2. kapitole, 28. verši píše. Tak teda, deti moje, zostávajte v ňom, aby sme mali dôveru, keď sa zjaví, aby sme ním pri jeho príchode neboli zahambení.
Ak viete, že je spravodlivý, vedte, že každý, kto koná spravodlivosť, narodil sa z neho alebo z Boha. Aby sme neboli zahambení, aby sme nezostali bez odmeny, aby sme nepatrili k tým, ktorí len ako cez oheň prejdú a zachránia si svoju dušu, aby sme nemuseli spievať tú pieseň číslo 100 zo starého spevníka a či musím s prázdnou rukou ďalej môjmu pánu v nebe ísť. Snažme sa, aby sme boli verní a zodpovední služobníci a správne nakladali s darmi, ktoré nám on dal.